Žužuleta, 95. 6. Neviem, koľko, podľa mňa väčšina, než väčšina, ale veľa z vás ešte nebola narodená. Je tu niekto, kto sa narodil po roku 2000? Ty určite ne, ojebávaj, ty možno, ukáž sa? OK, už si mal byť dávno doma, brachu. Poďme na to. Dajte ruky takto. To sa volá, že vertikálna poloha. Poď. Ruky hore, ruky hore, ruky hore. Ruky hore, sa ti nepáči, môžeš mi rád, že to neobúra kuklači. Ruky hore, ruky hore, ruky hore, obešaj ti. Ruky hore, sa ti nepáči, môžeš mi rád, že to neobúra kuklači. Ruky hore, ruky hore, ruky hore, ruky hore, sa ti nepáči. Na tým pány hrajú krokom holoubec.
na pozvání Jiří Papa. A na violončelo František Kovalovský. Vydal Pavel Fautus. A za všechno může Václav Havel. A my jsme kapela Zrý. A všichni jsme z Polsky. Kupujte si nosiče nebo stahujte z uhlečkou.